Dnešný plán bol jasný. Ísť do Tatier, po večeru si dať downhill a ide nový film v kine, takže máme sa na čo tešiť. Mároš, ale to je 360, to môžeš aj tak držať vpredu. Hociak, kámo, to nemusíš mať vyslovené na seba otočené. Kámo, jak Krištán. Pochod. Daj taste test. Konzistencia nič moc. Taste test. Úprimná reakcia. Kámo, lepšie na chače sme robili. Fakt? Taste test. Akože už som jedla. Taste test. Kámo, rozvarané sú. Fakt? Čo na to povieš? Vidím to podobne. OK. Ale je lepšie než švíličkou do oka. Tak, dobrú chuť. Hej. Ty si bol jak tesne. Toľko. Kámo, skoro... Ukáž to. Ako sa vám páčil tento výletík? Špičkové, krámičkové počasíčko, všetko vyšlo. Že si dostal kramičku? Ja som tiež Aha, krváca. Ahoj. Čau. Čo máš na sebe, koľko to stálo? Bežka, 10 eur. Tenisky za 40 zľave. Potreboval som od brata, dostal som na návedenie. A vyšívka DIY. Yes, Do škôl. šiltovka 5. Tak, jak nič. Preskot. Tešíš sa? Ja, neskutočne. To bude jak z jakého hororu. Vieš, že... Hej, nie? Či? Hej. Skoro hej. Herečka. Čo? Že ten fukár normálne, že ešte aj smrdí. Kámo, zase som to ani... Tým nachos, či tým popcorn? Dám si jeden popcorn. Nie. Kitka. O nie. Vlastne hej, pomôž. Kitka vyhráva. Ale ja som stal tým popcorn, čiže máte smolu. No ideme dnu, ne? Aké máš na toce, na kameru? No nič, budem úprimný. Prescott je jeden z mojich najobľúbenejších slasheroviek, ale toto tu bola čistá komédia. To malo vymazať histórie, kámo, to je taká... Prvých 20 minút bolo dobrých, ale potom ako no spackali to. Nebudem to ďalej naťahovať, skrátka čakal som od toho viac. Toto je Ernie, toto je náš maskot dnešného večera.
Je viac strašidelný, jak tento film, ktorý sme boli. Tomu ver, je to tak. Viac som sa zľakol zvuku, jak oného jumpscareov. Bodaj by si to skočil.